Je 13. február, na rade sú krátke správy po slovensky. Premiérka Anna Brnabičová dnes v Dubaji na konci dvojdňovej návštevy vyhlásila, že kľúčovým posolstvom svetového samitu vlád je to, že vlády musia sledovať zmeny v oblasti umelej inteligencie a musia sa prispôsobovať. Tie krajiny, ktoré budú tieto zmeny nasledovať, môžu riadiť aj ekonomický rozvoj svojej zeme. Na samite bolo povedané, že rok 2024 bude rok najväčších zmien od začiatku ľudstva, čo je z jednej strany až zastrašujúce, ale na druhej strane to otvára obrovské možnosti pre vládu, aby čo najlepším spôsobom poskytovala služby občanom, investorom či hospodárstvu. Na samite odznela aj dôležitá vec, totiž zmeny, ktoré prináša umelá inteligencia, dodatočne vytvoria rozdiely medzi rôznymi krajinami, aké sme doteraz nevideli. Nie v zmysle, že sa krajiny rozdelia na bohaté a chudobnejšie, ale budú krajiny s veľkým vplyvom a kontrolou nad procesmi vo svete a krajiny, ktoré vôbec nebudú mať kontrolu a vplyv. Srbsko už od roku 2014 poukazuje na to, že môže sledovať svetové zmeny a využiť ich v prospech občanov. Podľa dohody medzi prezidentom Alexandrom Vučičom a gréckym premiérom Kyriakosom Mitsotakisom, Grécko sa pripojí k projektu výstavby rýchlej železničnej trate z Budapešti k juhu Európy, čo je pre Západný Balkán historickým víťazstvom, lebo Európsky koridor 10 sa opäť stane jedným z najdôležitejších európskych koridorov. Vyhlásil to dnes minister výstavby dopravy a infraštruktúry Goran Vesič, ktorý dodal, že sa k výstavbe rýchlotrate pripojila ešte jedna členská krajina na Európskej únie. Teraz celá stredná a západná Európa koridorom 10 bude môcť od Budapešti cez Srbsko a Severné Macedónsko cestovať do Grécka. Táto rýchlotrať umožní ľahšiu prepravu ľudí, ale aj tovaru a našej krajine aj dobré spoje s prístavmi Solún a Pireus. Termín na zaplatenie dane z nehnuteľnosti za prvý kvartál tohto roka končí zajtra 14. februára. Zajtra je teda posledný deň na zaplatenie. Občania už do svojich schránok dostali šeky s presnou sumou, ktorú treba zaplatiť a tí, ktorí náhodou takéto šeky ešte nedostali, majú zaplatiť takú sumu, akú vyplatili v poslednej splátke v roku 2023. Úrok z omeškania platby je vo výške 16,5% a ten, kto vôbec nezaplatí, platí, dostane pokutu 5000 dinárov. Podľa zákona sa daň z nehnuteľnosti platí každé 3 mesiace, teda 4 krát ročne a do 45 dní od začiatku trojmesačia, teda prvá splátka je do 14. februára, druhá splátka do 15. mája, tretia splátka do 14. augusta a posledná do 14. novembra. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili 62-ročného D.D. z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu ohrozovania bezpečnosti a nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Je podozrivý, že na jednej oslave viackrát vyšiel z domu a strieľal z pištole. Je tiež podozrivý, že namieril zbraň na 40-ročného muža a stlačil spúšť a keď zbraň nevystrelila, podozrivý dvakrát ovalil muža po hlave, čím mu spôsobil ťažšie zranenia, ktoré potvrdil službu konajúci lekár. Polícia podozrivému odobrala pištoľ aj 33 nábojov. Zadržaný bol na 48 hodín a ďalej poputuje pred sudcu. Dnes je Svetový deň rádia, ktorý vyhlásilo UNESCO, a to na znak spomienky na rok 1946, kedy po prvýkrát bol vysielaný program rádia UN. Rádio Stará Pazova začalo vysielať 22. júla 1967 a dodnes má dôležité miesto vo svete informovania miestneho obyvateľstva, pričom vďaka internetu sa dá program počúvať aj online. Napriek modernej dobe a novým technickým výdobytkom, rádio má stále svoje pevné miesto na svete, vo svete médií, ponúka hudbu, hovorené slovo, zábavu, správy, oznamy, servisné informácie, pozvánky, rozhovory a tak ďalej. Tohto roku slogan znie Storočie informovania, zábavy a vzdelávania a pozornosť sa upriamuje na
prednosti rádia. Novinkou v Staropazovskom rádiu je to, že sa vysielania, rozhlasové rozhovory pod názvom Kalendár zdravia nahrávajú aj na kameru a okrem počúvania môžete reláciu sledovať aj cez kamerový záznam zo štúdia Staropazovského rádia a to si nájdete na YouTube na kanáli RTV Stará Pazova. Ako povedal riaditeľ tohto média Miloš Lazič, rádio prežilo zrod všetkých moderných médií a technológií aj popri svete internetu a sociálnych sietí. Má rádio svojich poslucháčov a má aj budúcnosť, ak bude kráčať s dobou. Rádio Stará Pazova môžete počúvať na frekvencii 91,5 MHz. Včera večer bola v galérii Miry Brdkovej otvorená výstava maliarky z Vojky Željky Ťurčinovej. Verejnosti prezentuje 15 obrazov, ktoré pripravila technikou akryl na plátne. Prvú samostatnú výstavu mala v roku 2012 a až teraz nabrala odvahu, aby sa prezentovala so svojimi novými dielami. Toto je jej druhá samostatná výstava. Prevládajú zátišia, kvety, ovocie, kuchynské prvky. V každom obraze ukrýva správu, ktorú pozorný sledovateľ môže rozšifrovať, ak sa na dielo dôkladne zahľadí. Výstavu otvorila novinárka Táňa Uroševičová. Výstava je otvorená do 1. marca a vstup je voľný. Volejbalistky Omladín sa z Nových Bánoviec odohrajú zajtra zápas v Starej Pazove. Pôjde o zmeškané 15. kolo Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska a súperkami budú volejbalistky z klubu Radničky Blasters z Belehradu. Pripomíname, že Belehraďankám sa cez víkend podarilo zvíťaziť nad klubom Jednota Stará Pazova. Bola to prvá prehra Jednoty v tejto sezóne. Omladinac v nedeľu 18. februára odohrá 17. kolo proti klubu Tent Obrenovac, ktorý je aktuálne krátko na prvom mieste v tabuľke. Streda polooblačná, do obeda prevaha oblakov, po obede viac slnka. Teploty od 0 až po maximálnych 11 stupňov, slabší vietor pocítime najmä zo severozápadu. A čo nám prezradí vojvodinský kalendár? Dnes oslavuje sviatok mena Horislav, zajtra dvaja na V, Velimír a Valentín. To boli všetky správy pripravené na dnes. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.